Chcel by som sa vás na začiatok spýtať, kto z vás už sa niekedy napájal na C-čkovú knižicu v Pythone? A ďalšia otázka, koľko z vás použili C-types? No výborne, takže možno mi niektoré z vás pomôžu. Takže už ako bolo povedané, C-types knižnica slúži na napájanie sa na C-čkové knižnice v prípade, že nemáme Pythonovskú implementáciu už dostupnú. Takže viac menej ako úvod, táto prednáška bude založená na mojom nejakom hobby projekte, ktorý som robil v rámci svojho voľného času len pre vlastné uspokojenie alebo pre vlastnú zaujímavosť, čiže môžete si to pozrieť. A takisto na úvode bola aj spomenutá a bolo uvedené aj linka na tieto slajdy, takže môžete si ich stiahnuť a ísť so mnou. Agenda je jednoduchá, prejdeme si knižnicu C-types, nejakú si približíme, ako sa s ňou pracuje. Nasledne potom vám ukážem, ako viac menej nejaký reálny príklad, ako vieme využiť túto knižnicu C-types v nejakom reálnom svete, konkrétne na knižnici LibLDAP, projektu OpenLDAP. A na konci, keď budeme stíhať, máme ešte aj nejaký priestor na otázky. Takže C-types, motivácia, prečo vlastne C-types, prečo sa napája na C-čkové knižnice? Je to dané hlavne z filozofického hľadiska Pythonu, ktorý vlastne razí trošku opačný smer ako Java, kde vlastne my sa snažíme zrecyklovať funkcionalitu, ktorú už máme. Takže prečo by sme mali niečo písať odznova, keď to máme už napísané v C-čku? Jednak je to rýchlejšie a častokrát je to celku dobre portovateľné, hlavne na tých open source knižniciach. Čiže čo je vlastne C-types? Je to nejaká knižnica v rámci štandardnej knižnice Pythonu, ktorá poskytuje nejaké prostriedky, ako vieme sa napojiť na C-čkovú knižnicu. V prvom rade sú to nejaké typy alebo nejaké modulovacie typy na prístup alebo opis interfejsu a takisto aj nejaký mechanizmus na volanie funkcií z nejakých šerovaných knižnic. DLL-ka v Windowse alebo .so fajly v Linuxoch. Čím je zaujímavá C-types oproti ostatným prakticky riešeniem je tá, že nemusíte vedieť programovať ničom iným iba v Pythone, plus ešte musíte vedieť samozrejme aj C-čko, vedieť čítať. Mám tu aj nejakú tabuľku, kde je nejaké porovnanie rôznych techník alebo nejakých knižnic, pomocou ktorých sa vieme vlastne napojiť na tú C-čkovú knižnicu. Ako som už spomenul, výhoda C-types je začlenenie priamo v štandardnej knižnici, je portovateľná, tým myslím to, že môžeme ju využiť nielen s Python, ale takisto aj PyPy to podporuje a napríklad aj Cheaton. Na rozdiel od napríklad Python C-API, ktoré v PyPy nie je plne podporované. Takisto je kompatibilná medzi Python 2 a Python 3. Jej jediná nevýhoda je tá, že nevieme sa priamo napojiť na C++ knižnice. Ako som spomenul, implementačný jazyk daného wrappera, ktorým pristupujeme ku knižnicu, je jazyk Python. Takže základy. Ako som povedal, hlavnou úlohou C-types je nejaký opis interfejsu, na ktorý sa chceme pripojiť. Z toho dôvodu C-types musí poskytovať nejaké knižnice, nejaké datové typy, ktoré vlastne opisujú základné datové typy C-čka. To znamená nejaké ktoré chary, takisto integere a napríklad aj smerníky, ten chrp a savoidp, to sú pointere. Tieto typy vlastne sú nejaké wrappery okolo reálnych C-čkových typov, to znamená, tu je to aj závisné na platforme, to znamená, že cint je iné na 64-bitovej platforme, na 32-bitovej platforme. Je tu aj nejaká linka, kde sú vlastne vypísané a vymenované všetky typy, ktoré sú vlastne podporované C-types. A máme tu nejaký základný príklad, už začínam vlastne programovať v knižnici C-types, samozrejme, čo som vynechal je import C-types, ale myslím, že to si vieme domyslieť. Takže prvý riadok hneď, vytvoríme si nejaký wrapper, ktorý vlastne nám reprezentuje už nejakú C-čkovú premenu typu integer. Napravo máte, v komentároch máte C-čkové ekvivalenty, čiže je to ekvivalent tomu, ako keby sme napísali int numrom NASA 0. A vieme to si vypísať a to nám nič nepomôže, pretože ku hodnotám danej premenej sa pristupuje pomocou atribútu value. A takisto tieto typy nie sú immutable, to znamená, že vieme tieto hodnoty meniť za jazdy, ako tam vidíme. A takisto vidíte tam aj nejaký inicializáciu nejakého stringu. Takisto je to veľmi intuitívne a takisto potom pristupujeme pomocou value atribútu. Je to veľmi intuitívne.
Ďalší veľmi zaujímavý koncept, ako sa dajú robiť, sú polia. Polia v C-types sa robia úplne jednoducho. Zoberiete typ, vynásobíte ho nejakým číslom pozitívnym. Je tam priťažený operátor hviezdička a napravo máte vlastne ekvivalent, čo by ste robili v C-čku. To je vlastne nejaký type def a vytvárate nejaký nový typ. Tento typ potom viete inštanciovať ako klasickú triedu, to znamená, zavoláte rtype, dáte parametre a to je ako keby ste vytvorili v C-čku nejaké pole. Dá sa s tým pracovať klasicky ako s listom v Pythone, to znamená, viete zistiť dĺžku poľa a takisto viete aj pristupovať k jednotlivým prvkom. Samozrejme, ako vidíte, štvrtý prvok neexistuje, takže nám to vyhadzuje nejaký exception. Ako vidíte, C-types takisto sa snaží chrániť užívateľa, ako sa dá, od nejakých potenciálnych chýb, to znamená, častokrát dostanete výnimku a on to nespadne cez segmentation fault, ale nie je to pravidlo. Dá sa veľmi jednoducho zhodiť celý Python interpreter cez segmentation fault pomocou C-types, takže treba s tým narábať veľmi opatrne. Klasika C-čka, pointre. Pointre sa robia takisto veľmi jednoducho. Vytvoríte si nejaký novú premennú i, ktorá musí byť samozrejme vytvorená pomocou C-čkového typu, C-int, C-char, to je jedno, a pridáte tento parameter alebo pridáte tú premenu funkcii pointer, ktorá vlastne vracia novú premenu, ktorá vlastne ukazuje na premenu, ktorú ste jej dali. Samozrejme, nefunguje to priamo nad číslom, čiže musí to byť stále premenná. A ku pointeru pristupujete pomocou atribútu contents, to znamená, to je ekvivalent, ako keď dáte v C-čku hviezdičku pred premenu. A je to trošku špeciálne, pretože keď, ako vidíte na ďalšom riadku, PI contents nie je to isté ako I. Z toho dôvodu, že vy, keď vytvárate ten pointer, on sa ako keby alokuje na novo a vytvára sa nová premenná. Takisto aj v dnešnom príklade vidíte, že vytváram premennú J a potom do PIčka pripisujem vlastne pointer J-čkom contents. V C-čku by to znamenalo to, že sa nám vlastne zmení hodnota premenej I. V C-types to nie je tak, pretože sa opäť vytvára ako keby nová hodnota z toho pointera, to znamená, ukazuje niekde úplne inde. Je to z toho dôvodu, aby sa nevznikali nejaké jednoduché chyby v programe, kde si viete pripisovať pointere. Ďalší veľmi zaujímavý mechanizmus je pointer v kapitálkach. Tento rozdiel od toho pôvodného pointer, čo je vyššie, je ten, že pomocou tohto sa vytvára nový typ. Či je to nejaký equivalent type defu. To znamená, že vy viete najskôr vytvoriť pointer, typ, až potom ho inštancovať ako klasickú triedu. Je to vidieť aj nižšie. Takisto, keď pointerovi nedáte, keď inštancujete pointer inštanciu a nedáte tam žiadny parameter, to je ekvivalent, ako keby ste priradili danej premenej null. A posledný riadok je veľmi zaujímavý, pretože tam vytváram, tu je ukážka, ako vieme vytvoriť v Pythone dvojprvkové pole smerníkov na integer. To znamená, najskôr si vytvorím typ pointer na integer, to je tá premena PIT, a nasledne len dám PIT krát 2, tým vytváram vlastne nový typ poľa o dvoch prvkov, kde každý jeden prvok má byť smerník na integer, ale tu inštancujem už potom s reálnymi parametrami. Čiže veľmi jednoducho sa robí s týmto riešením. Štruktúry a uniony sú ďalšia vec, ktorú musíme namodelovať, aby sme vedeli pracovať s nejakým C-čkovým API. Robí sa to veľmi jednoducho, používajú sa klasy, ako je vidno. Prakticky jedine, čo musíme urobiť, je definovať atribút fields, kde my našpecifikujeme jednotlivé prvky danej štruktúry a jej typy v našich C-čkových C-Python typoch. To znamená, napravo vidíte ekvivalent v C-čku, čiže vlastne táto trieda vlastne nám vytvára nejakú štruktúru komplex, ktorá má dva prvky, real a image, img, ako imagine, a obidve sú typu int. Táto trieda, ktorá je typu štruktúry, je veľmi
prakticky narába sa s ňou rovnako ako s Pythonovskou triedou. To znamená, vieme nadefinovať tam klasické metódy a vieme ku ním pristupovať alebo vieme s nimi robiť normálne ako v štandardnom Pythone. To znamená, vidíte tam nejakú inštanciu tej triedy s parametrami 1, 2, ak ste si všimli, a C-types automaticky konvertuje Pythonovské typy na tie C-čkové typy, čiže o to sa nemusíme starať. Vieme takisto pristupovať priamo ku atribútom, opäť sa na spätnú konverziu sa zase stará C-types. Takisto vieme volať metódy a je to veľmi intuitívne. A takisto uniony sú veľmi podobné, jediný rozdiel medzi štruktúrami a uniami je ten, že dedíme od triedy structure, ale dedíme od triedy union. Napravo opäť máte nejaký príklad v C-čku, ekvivalent toho, čo je vlastne napísané v C-types. No. Tým pádom by sme mali prejdené nejaké základné typy a môžeme pristupovať k tomu, aby sme vedeli zvolať nejakú tú funkciu. A skôr než to sa k tomu dostaneme, musíme povedať C-types, ku aký knižnice má pristupovať. To znamená, musíme natiahnuť knižnicu. C-types poskytuje viacero loaderov na knižnice pod Linuxami a vlastne všetky príklady sú na Linuxoch, je klasika CDLL. Toto funguje na Linuxoch, používa špeciálny klasický Linuxový calling convention CDSLE. Na Windowsoch je to OLEDLL, WinDLL, ktorý treba použiť. Ešte jedna špecialitka je tzv. PDLL, je to ekvivalent CDLL, len s tým, že pred zavolaním funkcie nie je glisovaný Global Interpreter Lock. Neviem, či máte s tým skúsenosti. Ale vlastne, keď sa uvoľní GIL, tak vedia viacero vlákien fungovať paralelne. Tu je nejaký jednoduchý príklad, to je aj v dokumentácii, ako vieme natiahnuť štandardnú knižnicu C-čka. To znamená, naimportujeme si C-types a dáme CDL load library a názov knižnice. To je názov fajlu, ktorý má hľadať na štandardných cestách. Už, keď máme tú lipce natiahnutú, vieme z ňou pracovať, vieme pristupovať ku funkciám. Z load library je menší problém ten, že častokrát nevieme, ako sa daná knižnica v systéme volá. To znamená, musíme použiť nejakú špeciálnu utilitku, ktorá tiež poskytuje C-types, a to je tzv. Find library. A táto utilitka, keď ju zavoláme, táto funkcia, ona exekuje alebo spúšťa nejaké externé programy, pomocou ktorých ona hľadá lokalitu požadovanej funkcie, požadovanej knižnice. A ako parameter pridávame presne to isté, ako keby sme dávali linkeru názov knižnice. To znamená, v tomto prípade chceme natiahnuť matematickú knižnicu. Pri linkeri, keby sme chceli linkovať, dali by sme gcc-lm, to znamená, tu nám musíme dať M. Táto utilitka Find Library nám vracia už daný reťazec danej knižnice, ktorý vieme už priamo podhodiť CDLL. Takisto je tam aj ukážka na LDAP knižnicu. Čiže keby sme linkovali minus LLDAP, to znamená Find Library LDAP, ona nám vráti reťazec, ktorý vieme nabiť do CDLL a už máme inštanciu danej knižnice natiahnutú. Volanie funkcií, keď už máme natiahnutú danú knižnicu, vieme už priamo pristupovať ku funkciám danej knižnice. Pristupuje sa pomocou toho, že každá funkcia v danej knižnici je ako atribút. To znamená, napríklad v tomto prípade lipce.open, voláme funkciu open nad knižnicou lipce. A jedna špecialitka C-types, ktorá je veľmi pohodlná, hlavne pre jednoduché funkcie, je tá, že on robí nejakú automatickú konverziu. On automaticky konvertuje všetky atribúty, ktoré sú parametre funkcie, integery, stringy a Unicode stringy, automaticky konvertuje do príslušných C-čkových typov. To znamená, to, že viac menej my nemusíme riešiť prakticky nič s tými typmi, čo som ukázal pred chvíľou. A všetko sa postará automaticky C-types. Takisto navratovú hodnotu predpokladá C-types vždy, že je integer, keď nepovieme ináč. To znamená, že opäť, keď funkcia vracia integer, nemusíme nič špecifikovať. Tu máme nejaký jednoduchý príklad, štandardný prečítanie nejakého fajlu a vypísanie na terminál. To znamená, ako vidíte, lipce.open, dáme nejakú cestu, chceme, že by to bolo iba read-only, a prakticky ďalší riadok je len vytvorenie nejakého buffera o dĺžke 10. Ten ho plníme znakmi A, je to trošku také neštandardné. Vieme použiť oveľa lepšie riešenie, použiť tie funkcie createStringBuffer. A
Potom následne už len voláme libce read, kde viac menej vyšpecifikujeme, že chceme daný file, pododíme tam buffer a chceme 10 znakov. Ako je vidno, do ačka sa nám nabije daná hodnota a vieme ju vypísať pomocou value. Na konci samozrejme uzatvárame daný file štandardne. Problém nastáva vtedy, keď potrebujeme sa napojiť na nejakú knižnicu, ktorá nemá parametre a atribúty, ako som vyššie spomenul v tých troch základných typoch. Vtedy musíme my povedať ctypes, že chceme, musíme opísať ten interface tej funkcie. Tu je nejaký jednoduchý príklad na FMA funkcie, ktoré nie je štandardne pribalená v Pythone, je súčasťou štandardu C, štandardnej knižnice, ale v Pythone priamo nevieme ju zavolať. To znamená, jediná možnosť je použiť ctypes, alebo jedna z možností je použitie ctypes. Takže opäť natiahneme si knižnicu, vieme ku nej pristúpiť, ale opäť FMA, ako je vidno nižšie, potrebuje tri typy, trikrát double a vracia double. To znamená, musíme nejako povedať ctypes interpretu, aby vedel, že a čo má dať, a aké parametre má robiť. To znamená, použijeme atribút archetypes, kde my povieme, OK, táto funkcia má tri parametre typu double. Takisto použijeme resttype a tým povieme ctypes, že daná funkcia vracia double. Tým sa naša práca skončila, vieme rovno zavolať danú funkciu cez FMA, dáme tam floaty alebo pythonovské doubles a nám automaticky vracia double, takže funguje to bez najmenších problémov. Ešte jednu vec, ktorú som nespomenul, je, keď chceme funkcii predať nie danú premenu, ale iba smerník na ňu. To je vlastne ekvivalent, keď dáme pred premenu ampersand v C-čku. Na to sa používa tzv. Funkcia byref. To znamená, keď dáme ako parameter byref nejakú C-type premenu, byref nám vracia inú C-type z premenu, ktorý je vlastne pointer na danú premenu našu. Opäť je tu nejaký jednoduchý príklad cez scanf, kde vlastne vieme do nejakých premených dať nejaké hodnoty. Nechcem sa veľmi s tým zdržiavať. Jedna ešte poznámka, je to približne equivalent pointer funkcií, len s tým, že je to oveľa jednoduchšie, pretože pointer vytvára nejaký nový objekt, pričom byref nie. Takže je to efektívnejšie. Týmto by sme ukončili nejakú úvod ku ctypes a môžeme pristúpiť ku nejakým ukážkam z reálneho života. Použijeme na to OpenLDAP, čiže neviem, či všetci poznáte LDAP, ale je to nejaký protokol, ktorý pristupujeme ku nejakej stromovej štruktúre uložené na centrálnom serveri. Dôležité je si len pochopiť to, že daná stromová štruktúra sa pozostáva z nejakých entries, čo sú vlastne jednotlivé uzly v danom strome a každá entry je nejaký len key value storage. To sú nejaké atribúty s názvom a môže mať jeden atribút, môže mať viacero values. Každý entry je jednoznačne identifikovaná pomocou distinguished name DN. To je viac menej to, napríklad v našom prípade máme tam ukázaný ten strom a pod tým je tzv. LDAP zápis jedného uzla a vidíme, že DN je prvý záznam, to je jednoznačný identifikátor daného uzla, to je vlastne cesta v strome do daného prvku od koreňa. Takže, keď chceme sa pripojiť na LDAP, musíme viac menej vytvoriť si jednu štruktúru, použiť jednu štruktúru, ktorá nám reprezentuje jednu session v rámci pripojenia na LDAP. V modrom rámčeku teraz momentálne budete vidieť C-čkové ekvivalenty z hlavičkových súborov a v obyčajným písmu budú viac menej pythonovské ekvivalenty k tomu. Čiže máme štruktúru LDAP. Táto štruktúra reprezentuje nejaká session na LDAP, ako som povedal. Všetky jej atribúty a všetky jej prvky sú privátne. To znamená, my ich ani musíme vedieť. Tým pádom vieme použiť tento ekvivalent class LDAP. Fields nepotrebujeme, takže vyriešime to, reprezentujeme túto štruktúru nasledovným spôsobom. Ďalšia funkcia je LDAP initialize. LDAP initialize je prvá funkcia, ktorú musíme zavolať, že by sme sa vedeli pripojiť na LDAP. Ona viac menej len vytvorí danú LDAP štruktúru a nainicializuje. To je také niečo ako konštruktor. To znamená, my LDAP priamo nemusíme inicializovať. A tu som použil fintu, ako som už ukazoval predtým. A vytvoril som si pomocnú premenu alebo pomocný objekt LDAP initialize, na ktorý som napojil danú LDAP initialize funkciu. A potom som vytvoril už reálny wrapper alebo nejakú pomocnú
wrapovaciu funkciu LDAP initialize s URI parametrom. To je zjednodušené ten, že viac menej vnútri už priamo konštruujem nejaký pointer na LDAP, ktorému priradzujem 0 hodnotu. A tu dávam potom LDAP initialize našej pomocnej súkromnej funkcii, ktorá nám už vracia pomocou smerníku už reálnu inštanciu danej štruktúry, ktorú následne vraciame späť. URI parameter je vlastne urločko daného LDAP servera. A veľmi zaujímavý je LDAP result check funkcia, to je nastavenie cez aircheck atribút. To je viac menej funkcia, ktorá je za každým spúšťaná po navrate danej funkcie a ona veľmi často sa používa na nejaké typové, na nejakú kontrolu, centrálnu kontrolu toho, že či daná funkcia zbehla správne. Uvidíte to za chvíľku, ako je definovaná. Respektíve, teraz to vidíte úplne na spodku, LDAP result check. Všetky LDAP funkcie musia vrátiť LDAP success, čo sa týka, keď všetko zbehlo v poriadku, čiže ja som vlastne vytvoril nejakú takúto funkciu, ktorá vlastne centrálne je priradená všetkým funkciám a pomocou nej viac menej testujem, že či všetko zbehlo v poriadku, v prípade nerezujem exceptionu. Je to hlavne kvôli tomu, že by ten interface bol nejako viac bližšie objektovo orientovanému programovaniu. LDAP simple bind funkcia. Táto funkcia slúži na tzv. Bind operation, to je vlastne autentifikácia voči serveru. Čiže má nejaký LDAP štruktúru, ktorá, ako som povedal, je nejaké session, je tam carhook, čo je vlastne užívateľ a password. Opäť veľmi podobné, namodulujem si tú funkciu presne podľa C-čkového ekvivalentu a prakticky je to veľmi jednoduché, veľmi priamo čiare. Ideme teraz ku zaujímavejším veciam. Ideme teraz modelovať nejaké datové štruktúry, ktoré vlastne nám reprezentujú nejaký ten atribút v rámci jedného nódu v tom strome. Čiže backval je štruktúra, ktorá ukladá nejakú informáciu o binárnych dátach. Táto štruktúra sa používa v prípade, že my chceme do daného atribútu vložiť binárnu hodnotu, nie string. Takže ona obsahuje viac menej binary data ako char a viac menej jej dĺžka. Opäť je to veľmi jednoduché, vytvoríme si veľmi priamočiaro štruktúru backval v Pythone a nastavíme na základe hlavičkového súboru jednotlivé atribúty. Veľmi zaujímavý princíp je ten, že vzhľadom na to, že to je štandardný pythonovský objekt alebo štandardná pythonovská trieda, vieme použiť aj objektový prístup, to znamená, ja som tu vytvoril nejakú faktory metódu, pomocou ktorej viem veľmi jednoducho z reťazca vytvoriť takúto binárnu štruktúru. Takisto viem aj pristupovať ku value pomocou property, čiže aj properties vieme využívať v takýchto štruktúrach. Ideme ďalej. Ďalej, aby sme mohli prezentovať daný atribút v rámci jednoho entry, potrebujeme ešte modvals. Modvals je viac menej štruktúra, ktorá modeluje, ako tu píšem, null terminated array of values. To znamená, to sú všetky hodnoty, ktoré sa nachádzajú v danej entry. Vzhľadom na to, že ich môže byť viac, je to pole a je tu iné z toho dôvodu, že atribút môže byť binárny alebo textový. Preto používam buď backval, ktorú som špecifikoval pred chvíľou, alebo používam char. Opäť char, hviezdička, hviezdička, pretože obidve sú pointer na pointer, pretože je to pole. Obidve sú ukončené nulom. Opäť veľmi jednoduché, veľmi priamočiare, použijem veľký pointer, pretože potrebujem nadefinovať typ. Čiže takto nadefinujem fields. A opäť vytvoril som nejaký konštruktor alebo nejakú faktorovú metódu, pomocou ktorej vlastne konštruujem daný array. Najskôr si vytvorím value array stack, ktorý je vlastne nejaký typ poľa nad predanými parametrami plus 1, pretože je to null terminated. Ďalší riadok values arrays už je inštancia dané už priamo inštancia, je to priamo to pole, ktoré obsahuje dané prvky. Ako vidíte, je tam na konci none, to znamená, je to zakončené 0. Na konci je tam už priamo zavolanie danej konštruktora, danej triedy. Ako je vidno, použijem tam cast, čo je veľmi zaujímavé, pretože ja mám tam pole a potrebujem to pretypovať na hviezdička, hviezdička char, pretože pracujem s reťazcami. A ďalšia posledná štruktúra je LDAP mod. Je to štruktúra, ktorá viac menej reprezentuje nejakú operáciu nad LDAP stromom. To znamená, mám tam nejaký opcode, je to nejaký kód, ktorý je vlastne kód operácie, ktorú chcem robiť nad stromom. Môže to byť add, delete, modify, replace. A ďalej je to názov atribútu v rámci jednej entry, ktorú chcem ja vlastne modifikovať.
A je to takisto aj values, čiže vlastne aké values, či čo chcem pridať, čo chcem zmazať. A v Pythone opäť v C-types veľmi priamočiare vytvorím si danú štruktúru LDAP mod a zase priamočiarov nadefinujem jednotlivé typy. Opäť je to celku také už nudné, by som povedal. Stále to isté, create string a opäť vlastne len priamočiaro nabíjam dané hodnoty do konštruktora, to znamená, že mám opäť nejakú factory metódu nad tým. Predposledný slide je o vlastne už samotná funkcia LDAP XS. Je to jeden z prípadov, čo vlastne môžeme mať. Je to pridanie nového prvku do entry. Čiže opäť máme nejakú štruktúru, ktorá obsahuje LDAP session, pretože už robíme operáciu. Je tam distinguished name of entry, čiže vlastne ktorý entry chceme modifikovať. Je tam pole atribútov, nad ktorých chceme vlastne, alebo pole, to je LDAP mod, to znamená, je to pole modifikácií, ktoré chceme robiť. A posledné dve sú control atribúty, tie sú veľmi pokročilé, to som ani popravde nepoužíval. Takže tie väčšinou sa nastavujú na nulu, alebo sa vôbec nepoužívajú. Opäť veľmi priamočiare je to, nastavíme si LDAP XS pomocnú funkciu, ktorá to obaľuje, nastavíme jej navratovú hodnotu, to je nepovinné, pretože je to cint, a takisto nastavujeme typy, že by vedel LDAP s tým pracovať, C-types. A opäť používam LDAP results check, pretože opäť je tá istá politika, musí vrátiť to isté, čiže viem použiť tú istú funkciu na kontrolu navratovej hodnoty. Tu je už nejaká obaľovaná funkcia LDAP XS, ktorá nám trošku ešte zjednodušuje a vyčistuje to interface. To znamená, že opäť robím tam nejakú prácu s tými typmi, čiže najskôr si prechádzam všetky parametre, ktoré mám, všetky atribúty, vytváram z nich pointer a potom vytváram typ poľa nad týmito, tiež je to plus 1, pretože potrebujem 0 na konci a na konci viac menej len vytváram inštanciu toho poľa a na konci už len zavolám danú funkciu, ktorú potrebujem. Opäť LDAP result check, vlastne na nejakú centrálnu kontrolu všetkého. Posledné je už nejaká, už celé spojené, nie celé, ale už je to nejako spojené, lebo keby som celé potreboval, tak by to bolo strašne toho veľa. Takže je to nejaká ukážková funkcia add, ktorú vieme využiť a je toto spojené, čiže opäť máme atribúty atrs a batrs, to sú prvé vlastne sú stringové atribúty, druhý parameter sú binárne atribúty. Opäť viac menej len prechádzam cez atribúty. Tie atribúty sú vlastne dictionary, to znamená keys sú názov atribútu a values sú vlastne len nejaký list values, ktorý chcem pridať do LDAPu. A opäť len prechádzam cez dané atribúty a vytváram LDAP mod cez štruktúru, ktorú som si ja už nadefinoval. Všetko to dávam do jedného poľa a na konci zavolám LDAP XS. A ešte používam tam funkciu LDAP encode, to je len pomocná funkcia, ktorá nemám tu definovanú. Je vlastne v rámci Pythonu 3 je to konverzia z stringu, čiže Unicode na bytes, pretože LDAP nepozná Unicode. Takže to je všetko z mojej strany. Stihol som aj na čas, takže sú nejaké otázky? Ďakujeme veľmi pekne. Niekoľko otázok máme, takže prvá z nich je, že či sa data alokujú na Python heap alebo C heap, alebo stack? Popravde neviem interne, ako sa to robí. Viem to, že sa alokuje. Predpokladám, moje typ je, že to si heap a s tým, že Python objekty to obaľujú. To znamená, nemusíme sa starať o uvoľňovanie, pretože prakticky, keď životnosť Pythonovského objektu skončí, je zavolený deštruktor a v rámci toho deštruktora sa aj mažú tieto C-čkové typy, ktoré sú obalené. Ďalšia otázka je, že či máš nejaké skúsenosti, ako sa znáša C-types a nuitka? Neviem. Nemám. Ozaj. A ešte posledná otázka. Myslím, že bola zodpovedaná na jednom zo slajdov. Či Python uvoľňuje global interpreter log počas toho, ako beží cez uvoľňuje, definíciu? Uvoľňuje. To keď sa môžem vrátiť späť v prezentácii. Keď použijeme CDLL loader, tak vtedy sa uvoľňuje. V prípade, že použijeme PDLL, tak sa neuvoľňuje.
Posledná otázka, neviem, aký má C-types overhead? C-types má overhead svojím spôsobom len ten, že on musí viac menej konvertovať medzi C-čkovými typmi a Pythonovskými, nazvime to object, pretože v Pythone interne, keď by sme sa pozreli do interpretera alebo na CIP, všetko je P-object štruktúra, to znamená vždycky, keď chceme konvertovať, ísť z C-čkového sveta do Pythonu a späť, musíme robiť túto konverziu. A v prípade, že by sme robili priamo na C API Pythonu, vieme toto nejako regulovať, vieme si to nejako ustražiť, kedy sa to robí, vieme to optimalizovať. V rámci C-types to nevieme. To znamená, nemám vyskúšané, do akej miery je to náročné, do akej miery je to potrebné, ale určite nemáme tam takú kontrolu ako v rámci klasického C API Pythonu.